Niekedy mám pocit, že vlastne dnešní ľudia už ani nežijú, len stále niečo dobiehajú. Ako sú povinnosti, práca, účty, tlak, očakávania, porovnávania sa, strach, že vôbec nič nestíhaš, že nie si dosť dobrý a že musí stále fungovať. No a popri tom, všetkom sa od človeka čaká, že bude ešte usmiatý, lenže povedzme si, pravda je úplne iná. Z toho, že musia zvládať viac, než na čo majú svoju silu. Z toho, že nemajú priestor vydýchnuť si a zastaviť sa len tak a byť. A viete, čo je najhoršie? Že začína to byť úplne normálne. V dnešnej dobe je normálne žiť na doraz, fungovať na doraz a tváriť sa, že si úplne v poriadku. No a potom sa čudujeme, že ľudia sú podraždení, chladní a bez trpezlivosti. Lenže človek, ktorý je dlhodobo vyčerpaný, už často nedáva zo seba to najlepšie. Dáva len to, čo mu ešte zostalo a niekedy už ozaj nezostáva toho veľa. Najväčší problém dneška nie je len to, že ľudia extrémne veľa robia, ale aj to, že skoro vôbec nevedia skutočne oddychovať a žiť bez nátlaku.